Ahojte dámy, srdečne vás vítam v novom vlogu. Dnes sa už cítim oveľa, oveľa lepšie zdravotne, takže som si povedala, že môžem začať točiť vlog. Plus dnes je celkom taký plný deň, výnimočný, ktorý sa hodí do vlogu natočiť. Takže vás vezmem so mnou do tohto dňa, do tohto vlogu. Nechajte mi palec hore, ak stále radi pozeráte vlogy. Dajte mi vedieť, aby som tomu vedela prispôsobiť veci, keby náhodou. Mám nejakých 20 minút. Chcela by som začať baliť, pretože tento víkend odchádzam s malým za mojou segrou na víkend, pretože môj manžel odchádza do Talianska na pár dní, takže potrebujem zmeniť vzduch a trošku sa socializovať aj s inými ľuďmi. To mám odsledované, že nie je to dobré, keď ostávame dlho proste nejak izolovaní v byte sami dvaja. A takže určite vybehneme na víkend za segrou. Verím, že to zdravotne zvládneme, lebo tieto prvé chorôbky škôlkárske sú celkom zaberák. Ale je to súčasť procesu budovania imunity tých detí, takže ja to chápem, že to takto je a že to tak asi musí byť, ale je to celkom náročné. Takže chcem sa s vami začať baliť do tohto vlogu a plus teda dnes je piatok a zajtra mám narodeniny a dnes večer budem mať takú malú oslavu s mojimi najbližšími kamarátmi, takže aj tam by som vás určite chcela zobrať spolu so mnou. Musím si ešte umyť vlasy, nachystať sa, vymyslieť nejaký vhodný outfit, lebo toto čierne tričko to asi nebude. Toto nesmiem zabudnúť, toto mám už nachystané, že to segre musím, brať. Sú to Starbucks poháriky, ale my máme so sestrou takú tradíciu, že my si tieto Starbucks poháriky navzájom kupujeme. Ja som si zobrala vianočný, ktorý sme si kúpili ešte keď som bola počas strednej školy, keď to bolo strašne super výnimočné. Nevravím, že Starbucks káva je najlepšia na svete. Tieto ich termosky a poháriky fakt veľmi dlho nám vydržia, takže takéto dve beriem sestre. Jeden taký sippy cup, na ktorý povedala, že to bude super, tam mi nespadne pavúk. Neviem, aké skúsenosti má moja sestra s pohármi, ale do tohto je teda nespadne pavúk a túto termosku jej beriem. Takže toto som chcela. Plus, dúfam, že si dokážem zložiť sama kufor. On tu nie je. Kde je? Jejda, on je úplne hore. Dobre, tak tu budem musieť počkať na manžela, kým mi ho zloží. Nejdem sa pokúšať ho skladať sama. To je extrém, toto brúško. Dobre. Plus asi si už vezmem aj nejaké zimné topánky. I keď musím pozrieť predpoveď, neviem, či teraz náhodou by nemalo trošku byť také babie leto. Ak sa ochladí, ale nie, tuším, že ešte to nebude také zlé. Počkať by nemalo. A plus tento víkend by som ešte mala mať fotenie, tehotenské fotenie. Chcela som to zmanažovať teraz, ešte kým to brúško je také, že zvládnutelné a že aj ja sa ešte môžem presúvať, lebo čoskoro už podľa mňa si na dlhé cesty trúfať nebudem. Takže mala by som mať ešte tehotenské fotenie tento víkend. A chcela som si vybrať nejaké šaty. Čo bude dosť výzva. Ale napríklad tieto šaty by mohli byť pekné. Mohla by som to zladiť do takého, také nejaké jesenné. A nejaký aj taký kabát. Niekde v prírode. A to by mohlo byť celkom pekné. Toto je veľmi pekná farba. Tieto šaty mám z Alora. Krásne, úplne nádherne vejú, ale strašne sa krčia. Takže furt ich treba žehliť. No ale čo už. Dobre, takže tieto šaty. Plus mám ešte veľa, veľa detských vecí, ktoré potrebujem vytriediť a zobrať ich k segre. Tie také pekné, zachovalé detské veci skladujeme väčšinou u nej. A potom ona si z toho vyberie, čo by bolo pre Williamka vhodné a ja si zase vezmem naspäť tie detské veci. Takže s mojou segrou máme vážne svopy, čo sa týka detských vecičiek. A ešte som vám chcela v rámci tohto vlogu urobiť Vinted haul. Naozaj sa mi podarilo pár perfektných úlovkov na Vinted, keď už budem mať teda cez víkend fotenie. Okrem teda tehotenských fotiek by som chcela vytvoriť nejaký krásny obsah aj pre voňavé pranie,
lebo sa už blíži záver roka, naša posledná spolupráca v tomto roku a normálne až smutno mi to je, lebo to bolo veľmi príjemné s nimi spolupracovať. Určite zoberiem aj tieto pracie pásiky, ktoré by sme mohli. Mám nápad, teda ľudská fotografka, veľmi talentovaná, s ktorou často fotím, vymyslela, že by sme mohli urobiť nejaké fotky, buďže v perine, alebo niečo také cozy, nejaké také, nie že posteľové zábery, to zase aby nevyznelo zle, ale viete si predstaviť nejaké také akože také príjemné, hrejivé, nejaké zábery moodové, ktoré by sme mohli použiť do tej kampane vlastne na záver roka s voňavým praním. Ak náhodou ste odo mňa voňavé pranie nezachytili, tak sú to talianske esenciálne parfémy na pranie, ktoré viete pridávať vlastne na miesto a vyváže, majú dezinfekčný účinok a sú v obaloch rastlinného pôvodu. Ja ich úplne milujem a teraz na zimu, ak vám môžem odporučiť, ak hľadáte možno trošku niečo také opäť zase také hrejivé, také síte, krásne vône, ktoré by ste mohli teraz využívať na zimné pranie, na svetríky, bundy, šály, čiapky, tak za mňa určite vyskúšajte Angel Breath. Krásny mix takého, je tam určite nejaké pačuli, bergamot, niečo také naozaj také hrejivé, korenistejšie tóny. Ale je to tam vyvážené sviežosťou grapefruitu, takže to vytvára takú krásnu harmóniu vôni. Takže určite na zimné pranie odporúčam použiť Angel Breath. Určite aj s týmto budeme, toto do tej kampane určite chcem zahrnúť, lebo je to jeden z teraz fakt z mojich favoritov na pranie. Ale chcela som povedať, že ak náhodou sa neviete rozhodnúť a je vám ťažko sa ako keby vybrať vôňu na základe popisov a neviete si k tomu pričuchnúť, môžete si objednať aj takéto testovacie balenie, ináč toto je super na už darčeky predvianočné, viacerí sa už zásobíme teraz vrátane mňa, takže toto je super taká štartovacia verzia na vyskúšanie. A ešte určite odporúčam pozrieť sa aj na tieto parfumové také viacúčelové spreje. Je to super, keď máte deti alebo zvieratka alebo niekoho v rodine, kto náhodou fajčí alebo sa vám stane, proste niečo vykypí a celý byt je v takom horšom stave a má prísť návšteva a vy potrebujete fakt, že doniesť takú sviežosť do bytu, tak opäť, keď nechcete striekať nejaké umeliny, parfém z esenciálnych olejov si myslím, že vám padne veľmi vhod. Dobre, takže tieto parfémy balím so mnou. A idem teda teraz vyzdvihnúť Nátanka do škôlky, pretože už sa blíži čas obeda a potom idem zobrať manžela na stanicu. Aj vlastne aj svokru. Takže idem vyzdvihnúť celú rodinu a idem ich doviesť domov. Ahojte, trošku neskôr sa vám prihováram. Dala som sa celá dokopy, opäť to boli mierne nestíhačky. Teraz sme zaparkovali v Starom meste a ideme sa presunúť teda na oslavu. Dnes mám oslavu mám v Zrsky bare. Ešte sme tam osobne ani neboli, ale vyzerá to tak skvelo z Instagramu, že som sa rozhodla, že tamto bude najlepšie miesto na oslavičku. A boli sme práve vyzdvihnúť tortu. Ukážeš aj tortu? Od Katky. Od Katky. Romčovej. Áno. Nádherná. Wow, krásna. Je vanilková s bobuľovým ovocím. Už sa nemáme tam s malinami. Niečo také. Niečo také dobrúšky. Dobre. A ponáhľame sa, pretože na vlastnú oslavu meškať, to je trochu trapas. To je také naše, no. I've been saving you.
dostávame sa do tej časti roka, kedy je veľmi ťažké natočiť vôbec nejaké videá, pretože je, dobre, teraz už je celkom v obede 5 hodín, ale je úplne jedno, v ktorom čase by som dnes začala, lebo stále by to bolo úplne tmavé. Práve som si dokončila vlasy, chystám sa, idem ešte na jednu moju, na narodeninovú večeru, na ktorú ma pozvala kamarátka, takže sa dávam trošku dokopy, aby som bola reprezentatívna. Umila som si vlasy a dnes som si chcela upraviť teda veľmi rýchlo a keď si natáčam vlasy s tými Dyson nástavcami na natáčanie, tak to trvá cca tak do 20 minút, mám väčšinou tie vlasy hotové, čo je aj tak super čas. Nepotrebujem nič extra fancy a používala som Dyson s touto kefou. To je vlastne také dva v jednom, že áno, tak môžete si to predtým prefuknutým fénom, ale keďže som to chcela mať rýchlejšie, tak som použila len túto kefu a len som si vlasy česala a dostala som ich do tohto stavu. Použila som potom ešte trošku tohto Kerastase oleja na vlasy. Neviem si už nájsť žiadnu pohodlnú polohu na sedenie. Posledných pár dní, ale som si zobrala takú dovolenku od vlogovania, pretože som to veľmi potrebovala. Bola som tak trošku na malého sama v posledných dňoch. Už začínam cítiť, že to vôbec akože nedávam. Že mi dochádza dých pri každej príležitosti. Že proste nestíham už fakt za ním vonka behať toľko, koľko on potrebuje. A je to celkom výzva. Môj drahý je odcestovaný na pár dní, ale už chvála Bohu, zajtra sa vracia a teraz došla k nám babina domov, takže je to fajn, je to lepšie a dá sa mi aj niečo natočiť. Teda videli ste pár záberov z mojej oslavy, mala som ju teda v Zrsky bare. Bolo to tam veľmi príjemné, veľmi milé. I keď na poslednú chvíľu mi to veľa z mojich kamarátov zrušilo, ten akože tú pozvánku, také tie jesenné choroby a tak, nejaké povinnosti, takže bolo tam trošku menej ľudí, ako tam pôvodne malo byť, ale stále to bola veľmi pekná a príjemná oslava. A potom som vlastne odchádzala na víkend k sestre, kde som zase mala nejaké tehotenské fotenie, oslavili sme čo to aj s rodinou a naozaj to bol v pohodičke víkend. I keď opäť tým, že som bola na malého sama, tak to bol celkom aj zaberák. Naozaj, ja si neviem vynachváliť to rozhodnutie, že už sme sa rozhodli dať ho teda na pol dňa do škôlky, pretože v mojom aktuálnom stave mi to extrémne pomáha, keď je o ňoho na pol dňa postarané, kvalitne a dobre postarané. Takže, hej, som veľmi dobre toto rozhodnutie, aj takto retrospektívne. Ale chcela som vám ešte ukázať z takých Pauli Beauty záležitostí. Dostala som od mojej rodiny takýto organizér na kozmetiku. Tak trošku som im poradila, že čo by sa mi hodilo, pretože ja radšej niekomu poradím, keď sa ma pýta, že čo mi má darovať, ako by som mala dostať niečo, čo naozaj nepotrebujem alebo nevyužijem. Takže to je taká moja filozofia. A teda toto je Stackers, organizátor na kozmetiku. Majú to na viacerých stránkach, i keď nie je to úplne jednoduché zohnať. Ale dá sa to. Nie je to zase úplne nedostupný tovar. A teda vybrala som si to v takejto jemne ružovkastej farbe. A teraz ukážem vám. Tu mám ešte nejaké líčidlá, také, aj brúško, wow. Také moje najpoužívanejšie líčidlá, ako som sa líčila teraz pred chvíľočkou, takže spolu s vami by som si chcela ešte túto zorganizovať tento môj nový organizér na kozmetiku. Ale teraz idem rozmýšľať teda, ako si to tu zorganizovať, lebo toto je teda ten organizér. Ja už som si sem začala dávať nejaké také moje najpoužívanejšie kúsky. Tuto je pinzeta, ktorú mám už 100 rokov, ale stále je super, takže nemienim ju meniť. Tuto pôvodne asi mali byť rúže, ale mne sa to dosť hodí na štetce. Takže naukladám si sem také tie najpoužívanejšie z mojich štetcov. I keď úprimne viaceré z nich by už potrebovali umyť, teda oprať. A o to sa potom postarám. No, takže toto by sme mali takto. Tuto mám nejaké
mini makaron veci, ktoré tu nemajú čo hľadať a na mojom kozmetickom stole, ale mám to tu trošku také dezorganizované momentálne, takže toto si musím odložiť tam do tej komody, ktorú mám. Ináč teraz som bola na nechty u... Prepáčte, už mám dosť opuchnuté ruky, ale tak už blížime sa k 7. mesiacu, takže... Ale bola som u Tetiany, u mojej manikérky, tak to striedam, akože pre mňa mini makarón je taká rýchla domáca manikúra, keď potrebujem, ale keď mám čas a chuť ísť, dať si nechty pekne urobiť, lebo Tetiana sa s tým naozaj vyhrá, to tam vždy idem na takú hodinu a pol, čo nemám úplne vždy čas na to tam tak často byť a tak dlho. Ale keď už idem, tak sa veľmi teším z toho, lebo ona mi vykúzli naozaj nádherný tvár nechtov. Počkajte, som sa... A je to úplne, že dokonalá, dokonalá manikúra. Už som išla do takejto jesennej červeno, tmavo-červenej farby. A vidíte, úplne som zadýchaná proste, ako rozprávam. A naozaj robí perfektné nechty, nájdete ju v Karlovke, v Karlovej Vsi, na Borskej 6. A kľudne jej povedzte, že som vás poslala, ja, bude rada. A to nie je spolupráca akože, ale naozaj viem, aké ťažké je nájsť kvalitnú manikérku, takže tam ju nájdete. Dobre, tuto je takýto šuflíček na spodu, do ktorého som si už dala bronzer, túto Gade paletku, dám si sem aj túto druhú Gade paletu, túto aj túto Diorku. Toto je taký monotieň, ktorý až tak často teda nenosím. Ten môžem dať kľudne do začie. Túto paletu Hourglass Powder, ten používam veľmi často. Charlotte Tilbury paletku. Sranda, ako kedysi som mala takú tendenciu si kupovať len také tie najväčšie palety, kde máte milión farieb. A teraz väčšinou skončím pri takých tých 4 odtieníkoch, 5, ktoré mi úplne že postačujú. Takže áno, ideme k takému minimalizmu kozmetickému. Vidíte? Mám tu tento highlighter. How many carrots? Aby som to neprehnala, tak sem dám už len strúhatko na ceruzky a Anastasia Beverly Hills pomádu. Dobre, a túto pôjdu nejaké moje najpoužívanejšie. Aha, špirálky si dám takto hore, aby som ich videla. Túto pôjdu moje Gade rúže, ktoré najčastejšie používam. Ešte korektor. Tu mám ešte tieto. Tohto organizéru na rúže sa už asi zbavím, lebo sa mi aj zlomil. A nepáči sa mi, ako veľmi sa v ňom hromadí prach a potom je celý taký matný. Tento rúž ešte nosím celkom často. Maličkých dioráckých, tie si tam takto dopredu. Také pekné. Toto už tuším ani nebude dobré, tento rúž od Yves Saint Laurent, ten už asi vyhodím. Ten tiež smrdí. Do tohto išiel nejaký malý prštek. Takže ten už tiež nič. Dobre, toto môže ísť sem do týchto košíkov. Tu budeme mať veci také, čo nepoužívam pri bežnom dennom ličení. Aha, to je zase nejaký mini makarón. Paris Rock Super Hardener. Tak mali by sme to preorganizované, idem vám to ukázať. Som veľmi spokojná, krásny čistý stôl, žiadne kúsky samostatného make-upu sa tu neváľajú. Ináč toto zrkadlo mám z IKEA. Pekné a praktické. Tuto stále som si nechala tieto dva držiaky na štetce, lebo štetcu mám veľa a používam ich pomerne dosť a často a nechcela som to tam zase preplniť. Ale keď budem potrebovať, tak si len pritiahnem vlastne k sebe túto krásnu skrinku, tento krásny organizér. Tuto dozadu som si teda dala tieto ceruzky. Možno by som to mohla ešte nastrkať aj sem, ale takto sa mi to páčilo viac, aby to bolo v samostatnom oddelení. Tuto som si naukladala také tie najpoužívanejšie špirály, korektor, CC krém, tento brow gel na obočie, ďalší korektor. Tuto som si naukladala
tie najpoužívanejšie z mojich rúžov. Toto je tá malá Rare Beauty maskara, ktorú tu asi môžem dať takto aj na ležato, aby nezavadzala. A tieto miniatúrky Dior rúžov. Mám tu jeden plečový olej od La Mer a balzam na pery, to je úplný must. Strčila som si aj tento jeden make-up, lebo na zimu ho nosím často. A potom v tomto šuflíku mám také najpoužívanejšie paletky, veci na tvár, licenky, highlightery, nejaký gel na obočie, púder a tak ďalej. Takže veľmi som spokojná s týmto preorganizovaním môjho make-up stolíka. OK, idem sa prezliecť a bežím na večeru, aby som, no, už musím naozaj ubežať. Tak ja už som naozaj na odchode pri dverách, ale ešte som vám chcela ukázať parfém, ktorým tiež som dostala na narodeniny. Je to parfém od Erin, volá sa Evening Rose. Ja som sa strašne potešila, keď som uvidela, že tieto Erin parfémy naskladnili do Douglasu. Sú to také parfémy, ktoré nie sú úplne, že také tuctové, by som povedala. Erin je vnúčka Estée Lauder a má takúto radu parfémov, ktoré sú všetky nádherné. Ja som si normálne nevedela vybrať, lebo môj drahý ma zobral teda do Douglasu, že vyber si ty, aby som to nepokazil. Tak ja som si vybrala túto Evening Rose, skôr taká večerná vôňa s nádychom tej rúže. A rovnako som rozmýšľala o tom, že by som vám mohla natočiť takú moju nejakú parfumovú kolekciu alebo parfumovú zbierku, ktorú momentálne mám ako takú inšpiráciu, možno tiež teraz na tú predvianočnú sezónu, ktorá sa blíži. Môj nový parfém, moja nová láska v mojej zbierke. A určite vám odporúčam ovoňať tie Erin parfémy. Fakt, všetky sú krásne, každý má niečo do seba. Nebudete sklamaní. Ahojte, tak ja som práve dotočila tehotenský update, ktorý som už mala v pláne natočiť, lebo teraz som mala dlhšiu pauzu od tehotenských updateov a bolo toho dosť, čo som chcela porozprávať, čo sa stalo za posledné týždne. Takže neviem, či to bude predtým, asi po tomto videu, ktoré pozeráte, ale môžete sa teda tešiť na ďalší tehotenský update. Teraz v rámci trošku nejakej pauzy si idem urobiť nejaký... Asi si spravím čaj latte. Ukážem vám, ako si robím čaj latte. Čau. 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 Slavko, vyhodila som ti tie kvety tam vonku. Dobre si spravila. Už smrdeli. Dáš si čaj latte? Ako prvé potrebujeme šálku. A to ste asi všetci čakali. Toto je, že sa ma pýtate na šálky, toto je z H&M Home. Takže... Toto je celé tajomstvo, ktoré potrebujete k dobrému čaj latte. Ja som mala v minulosti taký Brown & Co. Čaj latte sirup, ale toto mi chutí trošku viac. Je to taká zmes, musíte si zobrať ten spiced, ten je najlepší. Ešte majú aj vanilkové a ešte nejaké jedno, tuším. Takže 3 čajové lyžičky tohto prášku máme. Zalejeme vriacou vodou, iba troška stačí, vlastne aby sa rozpustil ten prášok, maličko. To vlastne, už to vonia. A zvyšok vlastne tej šálky si doplníte s peneným mliekom. Môžete si to buď speniť takouto vrtuľkou na spenenie mlieka, no. Viete, ktorú myslím, takú tú tenučku na baterky. Alebo v kávovare klasicky horúcim vzduchom. Zalejeme to spenené mlieko. Hotovo! Sľubovaný haul z Vinted sa blíži. Toto nie je spolupráca s Vinted, ale naozaj som sa veľmi namotala na túto aplikáciu. Hlavne z pohľadu toho, že teraz hľadám veci vo veľkostiach, ktoré nebudem nosiť dlho. Väčšinou keď si kupujem nejaké také kúsky, ktoré sú
na dlho do skrine, na nosenie, zimné kabáty a tak ďalej, topánky, tak sa snažím už si vybrať niečo kvalitnejšie, čo mi vydrží viacero sezón. Ale teraz je to taký fajn kompromis s tým, že viem, že si budem proste, kupujem si veci vo veľkostiach o dve čísla väčšie ako bežne. Je dosť pravdepodobné, že budúcu zimu mi to možno bude veľké a už to nebudem môcť nosiť. Takže s ohľadom na toto všetko som sa nalogovala do Vinted a našla som si tam fakt, že super krásne kúsky oblečenia, ktoré vám chcem ukázať. Kúpila som si tam toho viac, ale také najzaujímavejšie vám ukážem. Ale ešte skôr ako začneme, vás chcem tak priateľsky varovať v tom, lebo písala som si s jednou z vás, ktorá sa nechala oklamať nejakými takými podvodníkmi, ktorí na Vinted ako všade sú prítomní. Vždy, keď dávate nejaké informácie o svojom účte alebo o nejakých nákupoch, ktoré sa možno stali, vždy sa to komunikuje cez tú aplikáciu. Nikdy neponúkajte svoj e-mail alebo nikdy neponúkajte svoje bankové číslo účtu, zostatok na účte do nejakého pofiderného mailu, ktorý vám príde a tvári sa, že je od Vinted. Takže buďte opatrní, dávajte si pozor, nenechajte sa oklamať zbytočne, možno prísť takto o peniažky. Asi najčastejšie ste sa ma pýtali na tento kabát, ktorý som minule mala na storke. Našla som tam tento kabát a čo je taký môj hack? Šál ešte v rukáve. Vždy si dám do vyhľadávania podľa značiek, ktoré viem, že mám rada a že sú taký môj štýl. To sú napríklad Mango, Massimo Dutti, And Other Stories a podobne. Tento kabatík je z Manga, je vlnený a je úplne skvelý, perfektný. Ešte ako tak sa do ňoho zmestím aj s týmto pomaly 7-mesačným brúškom. Je naozaj krásny. Viem si predstaviť, že tento kabát vynosím aj budúci rok, keď to bude trošku väčší oversize, ale rukávy sedia perfektne a toto bol úplný find. Myslím, že som ho kúpila za nejakých 29 eur. Takže pecka. A dávame život veciam, ktoré by inak niekomu len stáli v skrini. Takže úplne perfektný koncept. Ja sa normálne nespoznávam, keď sa vidím na tej kamere, aká som už široká. Jaj, radosti. Dobre, potom ďalší kúsok, ten je ešte väčší, ten už bude na ten 8. a 9. mesiac. Toto je vlnený kabát, ktorý je nádherný a ešte prišiel aj s visačkou. A hlavne detské vecičky. Ja som tam toľko vecí poobjednávala malému, ktoré boli že nenosené s visačkami. Len to proste kúpili maminky a im deťom to už bolo asi malé. Takže fakt tam viete nájsť perfektné veci. Lindex bundičku čisto novú som tam našla preňho s visačkou. A tento kabát je od Massimo Dutti. Je to veľkosť M. Ale ono už prirodzene je to. Vy viete, že ja som pozerala ten kabát, ten limetkový, ten bol nádherný a strašne dlho mi vŕtal v hlave. A viaceré z vás ste mi povedali, že by som si ho mala zobrať. Ale nakoniec som si tak porozmýšľala, že tá farba asi nebude najpraktickejšia vec, keď bude trošku nejaké blato alebo nejaký taký ten prvý sneh. A s tým, že bol naozaj tej maxi dĺžky, tak na spodu by sa asi dosť špinil. Ale potom som našla tento. Tento stál 90, a vidíte, tu ešte je aj tá visačka. Tento stál 90 eur, ale v porovnaní s tým, že tie kabáty originál v predajni stoja 300 eur, je to stále veľmi, veľmi príjemná cena a zľava. A túto visačku môžem dať už dole. Samozrejme, Massimo Dutti máte aj gombíky, keby náhodou sa niečo s ním stane. Tento kabát je maxi kabát, je to oversize, aby ste ho lepšie videli. Čiže je úplne až po lítka siaha a je to veľkosť M, ale vidíte už z toho strihu, že je to také, je to pripomína módu takých, možno takých 80-tych rokov, dalo by sa povedať. Taká princezna Diana v najlepších rokoch, keď sa nosili fakt také veľké kabaty a ja ho plánujem nosiť skôr takto rozopnutý, kľudne aj s vyhrnutými rukami, takto nejak založenými, keď to budem chcieť trošku nastajlovať, s tým, že
Viem, že je to veľký kabát a že sa do ňoho zmestím snáď aj vo finále tohto tehotenstva. Takže to je taký ináč môj hack pre všetky tehotné z vás. Kupujte si oblečenie, ktoré je bežné oblečenie alebo v väčších veľkostiach, lebo potom máte šancu ešte to otočiť a možno nejako predať a neostane vám to len tak vysieť v skrini ako nejaká tehotenská bunda, ktorá asi sa bude ťažšie predávať ako nejaký takýto kabát potom. Takže tento kabátik, som z neho veľmi nadšená. A posledná vec, nesúte ma teraz, to ste už možno zazreli, sú ugy. Sú tieto veľmi anti-sexy čižmy, ktoré pôvodne tiež sú veľmi drahé, ale na Vinted ich viete fakt za desiatky eur nájsť. Ja som si ich objednávala od nejakej dievčiny z Poľska. Čiže toto sú veľmi také tie široké, ono to vyzerá úplne ako také babičkine, čo, ako sa to volá? U nás sa to volá, nie krpce, ale, no nespomeniem si teraz na ten názov, ale proste naozaj sú to také široké topánky a brala som si ich z toho dôvodu, že i keď to nie sú najviac sexy topánky na svete, tak sú to topánky, ktoré sú veľmi pohodlné, do ktorých sa zmestí aj opuchnutá nožka a ktoré sú zároveň aj veľmi pohodlné potom následne na nejaké kočíkovanie v chladnejších mesiacoch. Takže, ak hľadáte ugy a nechce sa vám za ne dávať stovky eur za nové topánky, tak sa určite pozrite na Vinted, lebo tam ich nájdete za perfektné ceny. Toľko asi nejaké moje najlepšie úlovky z Vinted a to bude tuším všetko na tento vlog, bol to taký myšmaš. Verím, že ste si ho užili a že ste mali so mnou príjemný čas. Teším sa na vás v ďalšom videu a do skorého videnia. Ahojte!